O tom, že v noci stichne aj zoologická záhrada, dnes už vie aj 20 detí, ktoré naberali odvahu a strávili celú noc v zoologickej záhrade v Kavečanoch. Spalo sa pritom pod holým nebom v stanoch. Okrem odvahy si deti z dobrodružnej noci priniesli aj nové priateľstvá a nové neuveriteľné príhody zo sveta zvierat. Všetko sa ale začalo prechádzkou po zoo s odborným výkladom. Táto konverička, ktorú je možnosť vidieť len takto v večerných hodinách. Aké sú tu iné nočné zvieratka, viete? Podľa teba, ktorý je taký nočný živočích? Nočný živočích medveďa? Bojíš sa teda v noci nejakého zvieratka? Nie, Nebojíš sa vôbec žiadneho? nie. A podľa teba, ktoré je to nočné zvieratko? Vlk. Si potom reagoval, keď ti povedala mamka, že noc v zoo. Tak najprv som nechcel ísť, ale potom som si to rozmyslel. Nebudeš sa bať? Nie. Tí, ktorí sa chcú báť, tak im na to dáme príležitosť a trošku sa môžu aj báť, ale inak myslím si, že sa tešia aj sem a že tie zážitky sú skôr pozitívne. Ja som dobrovoľník. Byť v noci v zoo bol zážitok aj pre náš štáb. Nebolo vidieť na krok, no po intenzívnejšom prisvietení sme skoro onemeli. Ocitli sme sa totiž z očí v oči tejto levici. Toto bol jediný nefalšovaný zvuk divočiny počas sobotňajšej noci. Ako inak kačky nesklamú nikdy, i keď v prírode sú veľmi plaché. Plaché však neboli tieto deti. Už sa nemohli dočkať večerného filozofovania vo dvojici v stane a pod oblohou plnou hviezd. Budeme tu spať? No dobrý. Nebudeš sa báť? Nie. Deti sú také, že chcú aj vidieť, chcú aj zažiť a chcú aj vedieť, verím tomu. Táto akcia nám vychádza veľmi vhod, pretože deťom môžeme rozšíriť trošku tú ponuku a rozšíriť ich obzor. Dobrá Zuzka. Bo to OK. O 6 ráno deti prebudí tento nikdy nekaziaci sa budík. Koza Eva totiž ešte nikdy nesklamala. Pre regionálny denník z Košíc Diana Murdziková.